Odporcovia budovania základní Severoatlantickej aliancie na území Slovenskej republiky sa začali zhromažďovať priamo pred sídlom americkej ambasády, odkiaľ sa potom presunuli pred sochu Pavla Orsaga Hviezdoslava. Zriadenie základní NATO na Slovensku jednoducho nedovolíme. Nie! Nedovolíme! Na Hviezdoslavovom námestí sa do vedna zišlo asi 400 ľudí. Protestujúcich prišiel na námestie podporiť napríklad Jan Čarnogórsky, vysokoškolský profesor František Škrnda, ale napríklad aj bývalý minister vnútra František Palko, podľa ktorého ide vývoj iným smerom, ako sa to predpokladalo za čias Gorbačova. Umožnil, aby sa hovorila pravda o komunizme v Sovietskom zväze, stiahol vojska z Afganistanu, dal slobodu všetkým východoeurópskym národom, rozpustil Varšavskú zmluvu, súhlasil so zjednotením Nemecka, urobil referendum o tom, či má zostať Sovietsky zväz. Preto dneska, 25 rokov po týchto udalostiach, sa právom všetci pýtame, že či to je dobrý nápad, aby sa NATO posúvalo tak ďaleko na východ, až niekde na Donbas, a aby vojska NATO, a teraz nemyslím tie slovenské, ale iné vojska NATO, aby sa presunuli na územie Slovenskej republiky. Ja si myslím, že to nie je dobrý nápad. A preto som tu. Ešte nikdy od roku 1945 nebola vojna tak blízko, nebolo medzinárodné napätie tak vystupňované a nebol medzinárodný poriadok tak rozbitý a v takých troskách, ako je to v súčasnosti. Obávam sa, že dnes to, čo nám chýba, je práve volanie po zodpovednosti a pomieri, lebo zovšadiaľ z médií, od politikov počúvame len výzvy, ako treba zbrojiť, ako treba vyzbrojovať Ukrajinu, ako treba zvyšovať počty vojakov a tak ďalej. A chýbajú tí, ktorí by sa zasadzovali za mierové riešenie. Tento konflikt sa nedá vyhrať vojensky. Tento konflikt môžeme len prehrať všetci vojensky. Podobné protesty by mali podľa niekdajšieho prezidentského kandidáta Jána Čarnogurského pokračovať. Tomu bratislavskému predchádzal Košický. Takto sa to bude stupňovať, pretože nerobme si ilúzie. Ak by sme opakovane nedávali najavo, že základne NATO tu na nechceme, tak skôr alebo neskôr tie základne nám zriadia. A my budeme zatiahnutí do konfliktu, ktorý nechceme, budeme prinútení vlastne bojovať proti ľuďom, ktorých považujeme za našich spojencov, za našich bratov. Čiže do tohoto sa nechceme dostať a preto to musíme opakovane ukazovať takto na námestiach. Pre Západoslovenskú televíziu William Šuška.